Pozdravujem. V tomto videu si pozrieme, ako vzniká koncept rodinného domu alebo vily. Máme tam dva rôzne prístupy, či sa jedná o vilu alebo sa jedná o rodinný dom. Tak napríklad možno aj práve na tomto videu si môžeme pozrieť ten rozdiel, aký je hlavne pri tvorbe dispozičného návrhu. No a tie ďalšie rozdiely potom vidno v tých ďalších stupňoch práce architekta. Ja som si vytlačil prílohu zmluvy o dielo, kde mám taký zoznam požiadaviek, aké miestnosti by mali byť na rôznych podlažiach, čo všetko by malo byť v exteriéri a aké sú priania. Krok číslo 1 je analýza pozemku, kde potrebujeme vedieť, čo všetko nám dovoľuje územný plán, aký je veľký pozemok, ako je svahovitý pozemok. Čiže my tu máme priam ideálny pozemok, nejakých 28x39 metrov štvorcových, je dosť svahovitý, má zaujímavý prístup a je v kontakte s lesom. Sused je už rozpracovaný, čiže vieme, že kde bude susedný dom, to je takýto veľký objekt. A teraz zvažujeme, kam umiestniť dom, ako vymyslieť vstup. Čiže keď máme suseda 2 metre od hranice s týmto pozemkom, tak my sa budeme tlačiť na 2 metre opäť na tejto strane, aby sme mali priestor čo najväčší medzi susednými domami. No tuto máme takú ulicu, po ktorej sa vchádza do tejto lokality. Je to taký strmý svah dole, čiže určite by som skúsil urobiť iný vstup ako priamo garáž takto. Hej, aby sme nemali aj to prúdenie tej energie, aj že by sa nešlo rovno po ceste dnu. Radšej by som to nejak takto obišiel, až sa nám bude dať. Tu je vrch, tu je spodok tohto pozemku. Tu všade máme les. Všade je krásny výhľad, sever je hore. Všade je naozaj pekný výhľad. Tu nám trošku zoberie z toho výhľadu tento dom. No a potom tu ako tuto končí les, tak ešte stade vieme chytiť nejaké južné, juhozápadné slnko. No a po takejto krátkej analýze, respektíve táto analýza je oveľa dlhšia, ale aby sme tu neboli strašne dlho, tak toto je také zhrnutie. V ďalšom stupni, v ďalšom kroku umiestňujeme tento dom na pozemku, hlavne čo sa týka výšok, aj pozície, aby sme ozaj mali tieto odstupy od susedných parciel dostatočne veľké, aby sme nemali nejaké stiesnené podmienky, ktoré by nám mohli komplikovať výkop stavebnej jamy. Napríklad v týchto prudkých svahoch je toto najväčší prúser, že keď sa chcete dostať na hranicu pozemku a potrebujete kopať hlbokú jamu, potrebujete mať súhlas suseda, respektíve si zabezpečovať tú stavebnú jamu a nie vždy je to jednoduchá vec. Čiže ja už si takto pripravím nejaký takýto aj 3D koncept, asi ako by to malo vyzerať. Verím, že teraz vám to nepovie absolútne nič, ale je dôležité naozaj sledovať svetové strany, podlažnosť, ako budeme vstupovať do objektu. Takže v 3. kroku opäť pracujem so vstupmi a vjazdami, aby mi celý ten pozemok fungoval. Je to dôležité urobiť teraz v tomto kroku, až potom sa venovať tomu dispozičnému návrhu, aby ste si nezablokovali celý pozemok nejakým spôsobom. Čiže hľadám tu ideálne riešenie. Ak toto bol pozemok, alebo ak toto je pozemok, a toto sú naše komunikácie. Tuto máme ešte takú zaujímavú plochu, ktorá teoreticky sa môže riešiť, že by pripadla k tomuto pozemku, ale nemusí. Zatiaľ je tu viacej vlastníkov, čiže preto s ňou ani nejak nepočítam a ani mi to nejak nechýba. Čiže takto by som chcel vojsť dnu a prejsť autom dozadu, ak sa to bude dať, no a ten dom a vstupy do týchto garáží riešiť stade. Čiže už teraz vidíme, že máme tam dosť veľké prevýšenie, okolo nejakých, pozrieme sa do výkresu. Tu máme kotu 340 metrov nad zemou, tuto máme kotu 340 metrov nad morom a tuto máme 346 metrov nad morom. Tuto je plus minus taká tá rovinka, tamto stúpa o asi 1 meter, čiže to ani nie je také
badateľné na týchto 28 metroch, ale pointa je aj tak, že medzi týmito dvoma bodmi máme 7-metrový rozdiel výškový a tu máme 6 metrov. A toto je plus minus tiež v jednej takejto rovine, to možno trošku klesá. Čiže áno, tuto chceme nalepiť tento dom na túto hranicu. Potrebujeme umiestniť v garážach asi 4 až 6 aut. Uvidíme, koľko sa nám to tam zmestí. Ďalšia požiadavka je taká, aby sme nerozťahovali dom na príliš veľa nadzemných podlaží. Ak by sa všetko dalo umiestniť na prvom nadzemnom, bolo by to skvelé. To znamená, že na prvom podzemnom by sme nechali auta a schodami, prípadne aj výťahom by sme sa dostali na prvé nadzemné podlažie, kde by sme mali umiestnené ostatné priestory a miestnosti v dome. Čiže ja si vždy takto prečítam, čo všetko by to malo byť. Máme tu garáž pre minimálne 4 až 6 aut, uskladnenie bicyklov, motorky, hobby miestnosť, dielňa, car detailing. Parkovanie môžeme realizovať aj za sebou, prípadne môžeme použiť aj zdvíhaciu parkovaciu plošinu pre sezónne uskladnenie aut. OK, tak tu už šípime, že to asi nebude rodinný dom, ale že skôr pôjdeme do toho výlového riešenia. Technická miestnosť oddelená pre všetky potrebné technológie domu. OK, to je taká bežná požiadavka pre tieto vily. Väčší priestor pre práčovňu, sušiareň, žehlenie, sprcha, vstup ideálne z garáže ako špinavý vstup po športe, áno. Sklad, skladná pivnica, hlavný vstup do domu, zádverie, šatník, botník, vecko, parkovanie pred domom. OK, čiže áno, vstúpime do domu, ten vstup musí byť veľký, budeme vstupovať na prvom podzemnom podlaží, tak aby sme nestupovali ako do pivnice, tak treba tam vyššie stropy, buď prirodzeným, ak nepôjde prirodzené svetlo, tak nejakým umelým osvetlením tam dostať čo najviac toho svetla, aby to bolo veľké, rozžiarené, jasné. Obytná časť 1MP, tak máme tu požiadavku na dennú časť domu, otvorený priestor, kuchyňa, jedáleň, obývačka spolu, výhľady z dennej časti, to nebude problém, tých výhľadov je tam všade veľa, sú krásne. Komora ako sklad potravín, aj pre mrazničku priestor je dôležité, aby sme nezabudli urobiť také dvere, cez ktoré prejde táto mraznička. Spálňový apartmán, šatník, kúpeľňa, sprcha, vaňa. Umiestnenie spálne s panoramatickým výhľadom. OK. Námesto môže byť aj na druhom nadzemnom podlaží. Fajn, toto veľmi rád čítam. 2 izby, jedna ako detská, samostatná kúpeľňa, sprcha, vecko, hosťovská izba, zároveň malá pracovňa, sauna, mini fitness, sprcha a tak ďalej. Čiže už je nám jasné, že na tomto pozemku je síce veľký, ale toto všetko na tomto pozemku na jednom nadzemnom podlaží to nedáme, takže budeme musieť ísť na druhé nadzemné podlažie. Máme tam exteriér a osadenie, z prízemia prepojenie na terasu, samozrejme, strecha súterénu, predná terasa, dlažba, trávnik, áno, prepojenie prednej a zadnej terasy. Tu máme tiež tento prechod, inšpirácia z našej vily 735. Vieme, ako to vyzerá, doplnky a ďalšie požiadavky si pomaličky postupne treba celé všetko prečítať. Krb je veľmi dôležité, či tam bude, nebude, svetlá výška na prvom nadzemnom, na druhom nadzemnom, áno, otvorená galéria, ak by sa dala. Fajn, takže vidíme, že tento dom bude väčší. Aby sa tamto všetko dalo zmestiť, aj keď požiadavka bola zmestiť sa do 250 m2 s touto obytnou časťou plus garáže, ale do tých 250 m2 sa toto celé nezmestí. Rozmýšľam ešte nad takou vecou, ako tu máme spomenutú saunu, máme tu fitness, máme tu hosťovskú izbu a máme tu rodičovský apartmán alebo spálňový apartmán. Sú to nejaké 4 premenné, ktoré by bolo fajn si nejakým spôsobom upratať. A skôr koncepčne teraz je otázka, kde umiestníme napríklad saunu. Sauna, fitness, sprcha. Sauna nemusí byť súčasťou domu, môže byť vonku. OK, ale tu by som sa priklonil k tomu riešeniu, aby tá sauna isto bola súčasťou domu, aby ste nemali problém tam chodiť. Keď to bude niekde vonku, bude to treba nejak špeciálne vykurovať, o to sa nejak starať, zase oddychová miestnosť a celú tú vec v zime rozkúriť a potom ešte tam aj chodiť a všelijaké počasie a všelijaká cestička a v noci. Nie každému sa vždy tam bude chcieť ísť.
Čiže je lepšie, ak by bola tá saunová časť spolu s domom. To znamená, že jeden partner môže mať nejaký plán, že si pozerá telku, nechce sa mu ísť do tej sauny, alebo si cvičí, alebo čokoľvek a druhý môže ísť do tej sauny. Už sa nemusia deliť, alebo už sa nemusíte deliť tak, že niekto ide do sauny vonku, do nejakého domčeka, a niekto bude vo fitku v dome, ktorý je veľký a budú tam žiť napríklad dvaja ľudia po určitom čase. Čiže preto by som dal tú saunu spolu s domom. Teraz je tu taká veľmi zaujímavá otázka, že ako koncipovať to, že kde bude spálňový apartmán a kde bude hosťovská izba lomené pracovňa. Čiže ak by sme umiestnili spálňový apartmán na prvom nadzemnom podlaží, tak boli by sme spolu s detskou izbou 1, spolu s detskou izbou 2. A je tu dosť veľa miestností už teraz na to, aby sme ešte ku ním pridali hosťovskú izbu. To sa priestorovo nie veľmi zmestí. V tom prípade by vznikla dlhá chodba, ktorá by musela obslúžiť obidve detské izby, spálňový apartmán, ten je väčšinou taký širší, pretože vstupujeme do nejakej miestnosti, máme tam náväznosti šatník, máme tam kúpeľňu, o ktorej sme si teraz prečítali, že nebude celkom malá a máme tam potom hlavnú spálňu. Čiže ten apartmán je veľký. Schematicky ho môžem nakresliť takto, že vôjdem do niečoho, do nejakej chodbičky, a odtiaľ sa napájam na spálňa, tu mám nejaký šatník, tu mám kúpeľňu a tu vstupujem do tohto priestoru, čiže toto je dosť veľké, tento priestor. Zároveň tu potrebujeme pracovať s nejakým oknom, tu možno, že menej, ale predsa. Alebo zase máme iný koncept tohto spálňového apartmánu a tu je taký, že vchádzam do miestnosti práve kde je posteľ nejaká a odtiaľ mám prístupný šatník, odtiaľ mám prístupnú kúpeľňu. Opäť potrebujem nejaké okná, tu je prístupná chodba. Čiže keby som chcel ísť do ďalších priestorov, aby som mal tie okná orientované niekde takto do záhrady, že tu by som mal ďalej napríklad hosťovskú izbu, lomené pracovňu, alebo by bola na opačnej strane, tak čo tým chcem celým povedať je to, že tá chodba by bola veľmi dlhá, aby sa s nej dalo vstúpiť do jedna detská izba, druhá detská izba, hosťovská, lomené pracovňa a na konci urobiť apartmán, alebo to nejakým spôsobom meniť, upravovať. No tejto dlhej chodbe by som sa chcel vyhnúť, až sa to bude dať. A dalo by sa to napríklad tak, že by sme umiestnili ten spálňový apartmán hore na druhé nadzemné podlažie, kde by sme mali aj výhľad na mesto a na okolie, ako je tu spomínané v týchto požiadavkách. Ak by sme mali spálňový apartmán na druhom nadzemnom, tak dole by sme mohli nechať na prvom nadzemnom detská izba 1, detská izba 2 a máme tam hosťovskú plus kúpeľne a všetko, čo k tomu patrí. Takže tá hosťovská pracovňa je tu dole. To je taký jeden smer, ako by sa to dalo realizovať. No a na tom druhom nadzemnom, pri tomto apartmáne by sme mohli mať napríklad umiestnenú aj saunu a pri tej saune by mohla byť miestnosť pre fitko. Čiže toto je jeden smer, kde by sme mali na druhom nadzemnom podlaží rodičovský apartmán s krásnym výhľadom, saunu s fitkom, všetko krásne výhľady. Žiaľ, pracovňa sa tam už nezmestí, lebo by toho bolo zase veľa, aj koncepčne by to bolo trošku o inom. Nevýhoda tohto riešenia je taká, že keď máme prvé nadzemné podlažie, tak detská izba je tak odizolovaná, je dole v prvom nadzemnom podlaží. Čiže nie ste tam spolu s deťmi alebo spolu s dieťaťom. Tak sa treba zamyslieť, že či ideme týmto smerom, alebo je tu ešte druhý variant, ako celé toto poňať, a to je ten, že by sme na prvom nadzemnom podlaží nechali detskú izbu 1, detskú izbu 2, nechali by sme tam spálňový apartmán a hosťovskú izbu, lomené pracovňa, by sme presunuli o poschodie vyššie a tam na tom druhom nadzemnom podlaží s výhľadom na mesto by bola hosťovská izba, fitko, sauna. Neviem vám teraz povedať, čo je lepšie, čo je horšie. Dosť veľa závisí od vašich osobných preferencií, čo uprednostníte viacej. Čiže tento dom sa tiež stavia na veľa rokov. Keď máte deti už väčšie a ocenia to, že budú same dole na prvom nadzemnom podlaží, že budete tam mať viacej súkromia, tak môže byť cesta to, že budú detské izby o jednu podlažie nižšie. Čiže toto je jeden z týchto momentov,
kedy je dôležitý rozhovor možno ešte predtým, ako začneme niečo do detailu kresliť. Hľadanie správneho tvaru domu, tak špekulovali sme nad tým, toto je ulica, z ktorej prichádzam, tuto mám suseda, na ktorého sa ideme nalepiť na 2 metre, to je toto, a tuto máme druhého suseda, ktorý už má dom postavený v týchto častiach, no a toto sú hranice. Tá úvaha je urobiť to parkovanie a tú logistiku s autami veľmi podobne, ako má sused vedľa. Čiže my vojdeme na pozemok niekde tu, mám tu viacej šípok, pretože neviem, či stade alebo stade tam. Proste vojdeme, aby sme tu dokázali prejsť po nejakej spevnenej ploche a vojsť s autom do garáže. Táto bude taká napríklad sezónna garáž, pretože sa tam treba trošku viacej krútiť. No a stade by sme vošli do tej garáže, ktorá bude na to každodenné používanie. Tam sa to bude krútiť najmenej a medzi tými garážami som navrhol, že by tam mohol byť vstup do domu. Že 3 metre od hranice, 10 metrov nechať na nejakú trojgaráž, 3-4 metre nechať na to vstupné zádverie a potom ďalších 7 metrov máme na dvojgaráž. A zostalo nám ešte 5-6 metrov ako odstup od hranice, že vieme, že tuto bude súterén. No a kde som sa tuto zasekol pri tom navrhovaní, bolo, že kľúčová vec bola, ako navrhnúť schodisko a garáže, aby si ľudia navzájom nejak neprekážali, aby zase s tým autom sa neohrozoval vstup do domu, aby tam náhodou pri manipulácii niekto neťukol do vchodových dverí a tak ďalej. No, to je jedna vec. A druhá vec je, ešte sa tu zvažovalo to, že či budú tie 3 auta umiestnené tu, alebo či budú 3 auta umiestnené tu. 5-6 aut je fajn, ale keby sme mali tu 3 aj tu 3, tak bolo by toho dosť veľa. Ja som tie garáže na skval takto trošku posunul a medzi ne som umiestnil takýto roh. Čiže keď niekto vôjde na ten pozemok, aby napríklad nejaká návšteva, tak aby nemali problém nájsť vchodové dvere, alebo aj vy, alebo ten dom celkovo, aby vyzeral tak, že áno, toto je vstup, vieme, kde máme dvere, nie je to nejaké skryté. Na druhom nadzemnom podlaží, tým, že máme túto hranicu pozemku, kde budeme mať 2-3 metre a tu sú ešte výhľady medzi koncom lesa a susedným domom, tak tuto máme nejaké výhľady. Južné, juhozápadné slnko. Tuto je síce sever, ale výhľad je tu krásny na úplne všetky strany. A tu je akurát jeden kúsok, susedný dom, ktorému sa treba trošku vyhnúť, pretože nechceme tam k nemu pozerať. Koncepčne na tieto výhľady, na túto stranu chcem umiestniť aj okná zo spálni, určite detské izby, určite hosťovská. Až dostaneme spálňu na druhé nadzemné podlažie, tak tým pádom môžeme mať naozaj panoramatický výhľad všade hore. Na tom prvom nadzemnom, keď sa dostaneme z tohto súterénu hore, tak my potrebujeme umiestniť dennú zónu. A tú dennú zónu budeme umiestňovať isto tak, aby sme videli fakt, že toto mesto a že by sme mali aj túto terasu, aj prednú terasu. Čiže táto zóna len bude nad týmito garážami. Tu bude niekde denná zóna, tým pádom nám zostáva nočná zóna niekde sem. Všetko platí, že máme tu pekné výhľady. Mali by sme ich dať trošku ďalej od seba, aby sa nepozeral z obývačky proste do tejto izby a naopak. Tým pádom si už odpovedáme na dosť veľa otázok. Už si odpovedáme na to, že kde by malo byť schodisko. Keď vojdem tu do domu, tak to schodisko buď bude sem, rovno pred nami, čo ale môže celkom zaviť tento priestor a urobiť hluché priestory v tejto časti domu. Preto radšej urobím takúto väčšiu nejakú vstupnú halu, ale to schodisko budem umiestňovať sem, do tejto časti, aby mi aj oddelilo túto nočnú časť od tejto dennej časti, to je jedna vec. A zároveň, keď vyjdem po tých schodoch sem, tak potom na tom prvom nadzemnom podlaží môžem v tej nočnej zóne ťahať takto chodbu, ktorá mi obslúži tieto izby a tu budem mať tie kúpeľne, technická miestnosť, vecko pre návštevy a tak ďalej. No a v tejto zóne dennej, tak tu už vieme dať, a keď je toto schodisko, tak k tomu schodisku sa niekde prilepí komora, takto alebo takto. Príde tam kuchyňa, aby som vošiel tak, že nie priamo do kuchyne, že by nebola taká viditeľná tá kuchyňa a už zostala tu jedáleň, obývačka. Čiže takto by sa to krásne vedelo rozmiestniť. Tu na tejto mojej pripravenej skici vidno to, že aký problém vznikal
alebo vzniká proste, keď na tie kúpeľne, toalety, technické miestnosti nám stačí táto hĺbka. Ak toto je chodba, toto sú tie pomocné priestory technické a toto sú izby s oknom, s výhľadom, tak na chodbu si vyčleníme napríklad 1,2 metra, na túto kúpeľňu si vyčleníme napríklad 2,4 metra šírku a na túto miestnosť si vyčleníme 3,6 metra. Je to pekný modul, máme tam násobok 0,6, to znamená, keď budeme pracovať v kúpeľniach s obkladmi a s dlažbami, tak nám budú vychádzať krásne celé kachlice, nebudú tam vznikať žiadne dorezy v tomto smere. No a v tom druhom smere, v tom podlohovacom smere si to už vieme potom nakrájať tie priestory tak, ako nám to bude vyhovovať. My už teraz vieme, že do tých 2,4 metrov, že tam neumiestníme to schodisko tak, aby sme vyšli sem, vonku. Čiže vieme, že už nám to bude tak trošku trčať do vonku, nás to schodisko trošku vytlačí. Keď sa vrátime o krok späť do toho súterénu, tak toto tu by malo byť schodiskový priestor, kvôli tomu, aby sme sem vyšli z tých schodov hore do nejakej haly a odtiaľ sa napojíme do tejto chodby, ktorá bude obsluhovať tak miestnosti, detská izba 1, 2, ako aj tie pomocné technické priestory, ktoré budú iba 2,4 metra hlboké, chodba bude mať 1,2 metra a toto bude 3,6 metra. Tak vieme, že to schodisko do tých 2,4 metrov nedáme takto, čiže preto ho budeme posúvať dozadu. A zároveň si musíme brať ohľad na to, že dole sú parkovacie miesta. Jedno parkovacie miesto ja uvažujem také 3 metre, ideálne 3,5, ale ten pozemok naozaj nie je taký veľký a tých aut tam treba mať dosť veľa zaparkovaného. Čiže idem do šírky 3 metre a tým pádom, keď ešte dole máme ten vstup do domu, ktorý sa nachádza niekde tu aktuálne, tak ten vstup tiež nechceme mať veľmi ďaleko od schodiska. Aby sa nám nestalo to, že dole v súteréne, ak by som mal tu 3 autá zaparkované, teraz by som tu vošiel do nejakej haly a kým by som prešiel k tým schodom, tak by som mal túto vzdialenosť dosť veľkú a túto vzdialenosť chceme skrátiť, aby bola čo najmenšia. Preto nám asi vznikne taká vec, že zrušíme toto jedno parkovacie miesto, tým pádom celý ten dom bude o 3 metre uší, čo je dosť veľa a tým pádom takisto táto vzdialenosť medzi vstupným zadverím a týmto schodiskom nebude takáto veľká, ale bude menšia. Čiže my toto potrebujeme zmenšiť dole v tom súteréne, aby sme mali túto vstup do domu, aby sme tu mali schodisko a zároveň, aby nám to vychádzalo aj na tom ďalšom podlaží. Na tom ďalšom podlaží to už pripravujeme tak, že keď sa vyjde z tohto schodiska, keď sú toto schody, keď je toto rezerva na nejaký výťah, povedzme, tak by sa mohlo výjsť do nejakej haly. Tu máme chodbu do nočnej zóny domu, tu máme miestnosti. Po východe z toho schodiska sa dostávame do dennej zóny domu, čiže tu niekde bude pravdepodobne komora, tu niekde bude kuchyňa, aby sme nevošli hneď do kuchyne, ale pôjdeme radšej do nejakej jedálne alebo obývačky. A tu nám vzniká priestor pre obývačku s tým, že toto je taká diskutabilná trošku vec, či dať tú obývačku tu a ťahať to až týmto smerom tam, alebo či nám nebude praktickejšie tu umiestniť nejakú stenu a obývačku umiestňovať tu. Tým pádom ten dom bude taký kompaktnejší. Tieto miestnosti to už si budeme krájať, ako nám to bude celé vychádzať až dozadu. V pohode, tam nevidím žiaden nejaký taký väčší problém. Toto máme výťah, tu má kuchyňu, jedáleň a obývacia izba buď takáto, alebo tu strčíme ešte túto jedáleň. A predpokladám, že všade okolo by sme umiestnili balkón nad vstupom a vjazdom do garáži. A tu takisto budeme vychádzať vonku, tu máme záhradu a tady ešte musíme prejsť s tými autami. Toto je dispozičná schéma, toto je koncept, ktorý teraz prekreslíme do nejakého logického pôdorysu. Musíme myslieť aj na to, že potrebujeme viesť technológie cez tento dom, čiže už nám tam bude vznikať nejaké technologické jadro na rozvod vody, vzduchu, káblov, ktorých bude isto veľa, čiže na tento priestor treba myslieť, to netreba zanedbať a zároveň treba myslieť na to, že máme ešte ďalšie nadzemné podlažie, druhé nadzemné, kde budeme umiestňovať zase po východe zo schodiska, takže na tom druhom nadzemnom podlaží
máme výťah, máme schody, tu máme obývaciu izbu. Tu bola požiadavka, či by mohol byť strop v obývačke vyšší. OK, tak ak by sme ho mali dať vyšší, tak už nemôžeme vstúpiť z druhého nadzemného podlažia tu hore a zároveň nám bude brať aj trošku z toho výhľadu. Čiže musíme si povedať, čo je to vyšší, či to bude len 30 cm, čo nebude až taký nejaký problém, alebo to bude výrazne vyššie, čo by nám mohlo fakt obmedziť tento pohľad. Ja by som to možno, že až tak strašne nedvíhal. Uvidíme, ako to bude vyzerať v tom 3D návrhu. No a rozdelil by som to na dve časti. Čiže tuto na touto kuchyňou, jedálňou by mohlo byť umiestnená napríklad tá spálňa, ten hlavný apartmán, spálňový apartmán. Tu s orientáciou do lesa by sme mohli dať fitko a wellness, čo by mohlo byť tiež príjemné, ale výhľady by mali už len na ten západ do toho lesa, čo nie je až také zlé mať výhľad do toho lesa. On je dosť blízko, bude pôsobiť isto upokojujúco. Nehovorím, že to bude takéto veľké, ale až by sme mali zdvihnúť strop nad obývačkou, možno sa to podarí aj takto, že len nad obývačkou a nad touto jedálňou by sme nemuseli dvíhať tento strop, čiže tu by sa dalo zo spálne výjsť zvonku na takúto terasku a toto by bol strop v obývačke. Už to začína mať také kontúry logické, že by to mohlo byť fajn, čiže vstup do wellness zóny, vstup do spálňovej zóny, výstup vonku na terasku a stade je mega pekný výhľad na sever síce a na východ, ale je fakt pekný. Čiže za mňa ku konceptu domu asi toľko. Ja by som išiel práve takýmto štýlom, spálňa hore, pracovňa dole, s východom na záhradu, tak z pracovne. Aspoň vás tam nebude rozptýlovať nejaké ďaleké výhľady, ale bude to skôr také uzavreté, bude tam hneď les. A v prípade potreby, že by náhodou mal niekto aj vojsť ako na nejakú pracovnú návštevu, bez toho, aby musel prejsť cez celý dom, tak zaparkuje auto dole v úrovni prvého podzemného podlažia, v úrovni toho suterénu a takto si to pekne tá návšteva precupita po pozemku, plynule hore cez záhradu, vôbec nebude prechádzať cez dom, tu vie vojsť aj do tejto pracovne. Tak máme nahodený tento koncept domu a teraz ma čaká to celé dokresliť do logických pôdorysov s tým, že už treba myslieť aj na to, ako to bude vyzerať v tom 3D návrhu, aby tá kompozícia hmôt vyzerala fajn. Dom vyzerá vtedy dobre, keď je príjemný a pekný aj v jednej farbe. Tie hmoty musia byť tak vymyslené. Takže idem sa do toho pustiť a v ďalšom videu o tomto dome, respektíve o tejto vile, si pozrieme spolu pôdorysy, aké vznikli. Môže sa to ešte veľakrát zmeniť. Ja teraz rozmýšľam, že rovno idem urobiť pôdorysy a až následne si dám konzultáciu s našimi zákazníkmi, aby sme mali väčšiu predstavu o dileme, kde umiestniť spálňový apartmán, či hore alebo dole, a aby sme mali úplne že jasno v tom a zhodu v tom, že na prvé nadzemné podlažie sa všetky tieto miestnosti nezmestia, plus treba ešte doriešiť ten súterén, pretože v tom súteréne zostalo dosť veľa otvorených otázok, ako je tá dielňa, ako je ten gauč, chladnička, ako je súšereň, práčovňa, technická miestnosť a tak ďalej. Čiže toto všetko tam treba dole poumiestňovať. A už teraz vidíme, že tento rozsah sa nebavíme o rodinnom dome, ale bavíme sa o vile. Takže takto pokračujú práce na vile 370.